Jan Volko obsadil v behu na 100 metrov 6. miesto. V behu na 200 metrov skončil na 4. priečke so sezónnym maximum. To bojujú o druhé miesto, ale je tam Martin Hájez a 4. Volko. 20-23, úžasný čas. Miestovke vyzeralo to na umiestnenie v prvej trojke, nakoniec je z toho nešťastné 4. miesto, ale zároveň osobný rekord tohto sezóny. Aké sú pocity po tej miestovke? Tak s umiestnením som spokojný, naozaj som čakal možno, že trošku horšie miesto a s výkonom môžem byť, myslím, že maximálne spokojný. Vzhľadom na to, ako by som pomaly bežal tú stovku, tak tá dvojstovka bola super a som s ňou veľmi spokojný. Takže pocity po stovke a dvojstovke sú naše rozdielne? Áno, v podstate po tej stovke to bolo také otázne. Nevedel som, že ako sa bude bežať ďalej a možno som si už až tak veľmi neveril, ale každopádne tréneri ma podržali, dali mi tú mentálnu energiu, takisto môj mentálny coach Patrik Bednar mi pomohol a verím, že práve to pomohlo k celkovému tomu výkonu na dvojstovke a dostal som sa z toho a bežal som lepší čas, ako som očakával. Ema Zapletalová obsadila v behu na 400 metrov cez prekážky fantastickú druhú pozíciu. Limit na olympijské hry jej ušiel o 5 stotín. Skvelé druhé miesto, ale zároveň prevláda sklamanie, pretože vám chýbalo 5 stotín k dosiahnutiu olympijského limitu. Ako hodnotíte dnešný svoj výkon? Tak z prvého pocitu som sklamaná, že to bolo len 500, že ozaj len tých 5 stotín mi chýbalo k tomu limitu. A bolo by to také super, že som to zbehla doma pred domácim publikom v skvelej atmosfére. Ale tak na druhej strane som druhá a čas nie je úplne zlý, takže beriem to tak v pohode. Martina Hrašnová skončila so sezónnym maximum 70,38 metra na 3. mieste. Fanúšikov týmu Slovakia, ktorého ste členom, zaujímajú vaše pocity po dneskajšom výkone a ako hodnotíte, respektíve ako vnímate svoje šance na olympiádu? Momentálne som na 20. priečke v rankingu. Na olympiádu pôjde 32 ľudí. Keby bola uzávierka dnes, som tam teda určite, ale do konca mesiaca sa môže ešte všeličo zmeniť. 100% istotou by bol výkon sa 72,5 metra. No už dúfala som, že dnes to padne. V každom prípade tá olympiáda, no myslím, že v mojom prípade je celkom, no istá určite nie, ale myslím, že nemám veľmi blízko účasti. Marcel Lomnický skončil tesne na 4. mieste. Nesplnil limit na olympijské hry, ale stále má výbornú východiskovú pozíciu. Ako na hojdačke, 6 pokusov, 3 neplatné a tie ďalšie 3, 2 sezóny maxima. Ako to vidíte ten výkon? Tak ono, dá sa to logicky vysvetliť. Prvý hod som hodil taký na istotu, ako keby. Nechcel som mať neplatný, hodil som ľahký hod a ďalšími tromi, tými neplatnými som jednoducho išiel, čo to dá. A jednoducho hop alebo trop, trikrát mi to nevyšlo a potom som si povedal v tom piatom, že jednoducho trošku zvolním na tom začiatku, hodím to s rozumom a nie so srdcom a dokázal som sa zlepšiť, ale tie tri boli, jednoducho skúsim hodiť 80 a prečo nie? Chcel som to skúsiť. Pardon, už to vyzeralo, že budete tretí a nakoniec to bolo štvrté. Tak, chalani sú šikovní, kvalitná naozaj konkurencia. Boli to dvaja medailisti z posledných majstrovstiev sveta. Takže ja som neveril tomu, že zo 74-70 budem na konci druhý. Bola ale to len otázka času a vedel som, že ja sa musím zlepšiť. Zlepšil som sa, nestačilo to. Vôbec nevadí. Cítil som sa dobre a hovorím, ďalšia šanca je už túto sobotu v Trnave na atletickej lige a hádam pridám 2 metre. Čo sa týka olympiády, ako vidíte svoje možnosti, šance? Tak o 2 metre lepší výkon je olympijský limit. To je 100% účasť momentálne. Je to zatiaľ v rankingu veľce dobré, takže v rankingu postupujem, ale ešte sú 3 týždne do uzavierky, takže treba bojovať každým hodom o ten limit, nech je pokoj a aby som sa mohol v kľude pripravať na olympiádu, ale zatiaľ to vyzerá dobre aj z rankingu.